Tak všetkých vás pozdravujem. Teším sa, že sme spolu. Naposledy to bolo pred mesiacom. A ja prečítam na začiatok niečo z písma. Ja som si to tu pripravil, aby som nelistoval písme. Je to Rímskym 8. kapitola 19. až 23. verš. A tam je niečo napísané, čo keď to budete počuť, tak budete vedieť, že to hovorí vaša duša, vaše srdce. Že to normálne je v písme, ale normálne je to v našom srdci. Prichádza veľa ľudí a hovorí, prečo nie si šťastný na tej zemi? Čo ti chýba? A má pravdu, pretože Češi a Slováci na tomto území my sa máme lepšie ako králi v minulosti. To ani neviem s kým porovnať. To, aby mal jeden král za jeden deň toľko informácií, ako mám ja. A takú sprchu, ako mám ja. A také rôzne prostriedky na spohodlenie života, ako mám ja. Alebo vy. To len snívať o tom tí králi mohli. A to sa stále báli, kto ich prepadne, za akým kráľom, aká veľká armáda príde a zruší ich zem. Alebo príde nejaký hlad, alebo proste vždycky sa mali veľký dôvod báť o to, čo bude zajtra. A dnes žijeme v čase, keď nám nič nechýba. Vôbec nikomu nič nechýba. A preto ľudia majú veľký dôvod byť šťastní, pokým nevedia, že Boh dal do nášho srdca večnosť. To viete, čo hovorí kazateľ? Kniha Kazateľ hovorí o tom, že Boh dal večnosť do nášho srdca. A to je také miesto v našom srdci, že mnohí ľudia si tú večnosť v našom srdci snažia vyplniť nevečnými vecami. Dočasnými, časnými vecami. A stále nie sú šťastní. Už majú miliardy dolárov a stále nie sú šťastní. Pretože tá večnosť v našom srdci sa dá vyplniť iba večnosťou. Večným Bohom. A preto, dokiaľ to miesto nevyplní Boh v našom srdci, dovtedy človek nebude šťastný. A či tomu verí niekto alebo nie, ja nedokážem byť šťastný na tejto zemi, pokým sa nevyplní večnosťou to, čo je v mojom srdci. A to sa vyplní vtedy, keď sa splní to, čo Pán Ježiš slúbil v Jána v 14. kapitole v prvých troch veršoch. Nech sa neláka tvoje srdce. Nech sa neláka vaše srdce. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Odídem, vrátim sa pre vás. Odídem vám pripraviť miesto. A keď ho pripravím, vrátim sa pre vás, aby som vás pobral k sebe. A vtedy sa večnosťou vyplní naše srdce. Prečo? Lebo budeme s niekým, kto je večný, budeme s ním na veky. Nebude tam nič, čo by bolo dočasné. Lebo on je večný, aj my budeme žiť na veky s ním. A Ján 14.1.3 nie je o príchode Pána Ježiša na zem. Kto to tam vidí? Kto to tam číta? Že Ján 14.1.3 je o príchode Pána na Olivovú horu? Tak jak to tam môže vidieť niekto? Ján 14.1.3 je o našom odchode z tejto planety. Je o vychvátení. Od 1. Tesaloničanom 4.15 až 17. Zosnuli vstanú najprv. Otvoria sa hroby svätých a oni vstanú. A potom my razom s nimi vzkriesení. My ešte nevzkriesení, lebo sme nikdy nezomreli. A vychvátení ani nikdy nezomrú. Ktorí zažíva budú vzatí, to je skupina ľudí, ktorá nikdy nezažije to, čo povedal apoštol Pavel, že uložené každému človeku raz zomrieť a potom bude súd. Pretože tí, ktorí budú zažíva vychvátení, oni nikdy nezomrú. To je výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo. Budeme razom s nimi vzkriesenými, vychvátení do povetria Pánovi v ústretí. A tak sa na nás naplní to, čo Pán Ježiš povedal Lukáša v 17. kapitole. Dvaja budú na posteli.
Jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Dve budú spolu mlieť v mlyne, jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Dvaja budú na poli a jeden bude vzatý a druhý zanechaný. To je Ján 14.1.3. Všetko je Ján 14.1.3, lebo toto slovo, ktoré tam povedal Pán Ježiš, povedal úplne zrozumiteľne, úplne jasne, pre všetky kultúry, pre všetky jazyky, pre všetky inteligencie, aké kedy chodili po tejto zemi. Môžeš byť vedec a dostať Nobelovú cenu za to, čo mu veríš a čo robíš. A môžeš byť niekto, kto nedoštudoval ani základnú školu. A Ján 14.1.3 rovnako všetkým hovorí, prídem pre vás a poberiem si vás domov. Nič iné tam nie je. Nedá sa z toho vyčítať nič iné. Keď som išiel dnes na to zhromaždenie, dostal som Máriu. A keď som išiel minulý mesiac, tak už ma tu čakal jeden taký svalovec, neviem, z akej cirkvi bol. Milo ma pozdravil, podal mi ruku a povedal, že mám 14 dní na to, aby som spalil všetky svoje knihy a odvolal učenie o vydržení. Jak môžem odvolať niečo, čo povedal Pán Ježiš? Ja nikto. Ako Sergej Mihal môže odvolať niečo, čo povedal Boh nebies a zeme? A ako ešte môžem mať na to 14 dní? Niekedy sa cítim na tejto zemi, jak v kabarete. Čo cirkev, to kabaretný program ohľadom vychváte. Ale je mnoho cirkví, ktorí majú zdravé učenie o tom. Bratská cirkev, baptisti, apoštolská cirkev. Až na pár výnimek. Pozdravujem, ne? Pozdravujem tie výnimky. Aby si nemysleli, že ich kritizujem. Nekritizujem ich, ja sa len čudujem. Lebo Ján 14.1.3 sa nedá vysvetliť inak len tak, že ideme domov. Prečo? Lebo v dome môjho otca sú tie príbytky. Tie príbytky nie sú v našom srdci. Aj v našom srdci býva Pán, to je pravda. Ale keď Pán Ježiš hovoril o našom srdci, tak hovoril o našom srdci. A keď hovoril o dome svojho otca, tak hovoril o dome svojho otca. A Ján 14.1.3 je niečo, čo hlboko potešuje moju dušu. Hlboko, aj vašu. A teraz niečo poviem z vášho srdca. Ale nedopovedal som ten druhý mail, ktorý mi došiel. Nehovoril som len o tom svalovcovi, ale prišiel ten mail a napísala mi akási milá sestra a hovorí, vydržanie je blúd. A tak ďalej, hej? A tak ďalej. Ako môže byť blúd niečo, čo povedal Pán Ježiš? Ján 14.1.3. Môže sa celý svet proti tomu postaviť. Môže vám o tom hovoriť, že to je blúd 10-násobne viac ľudí, než vám to hovorí. A preto to bude blúd? Keď niekto zaprie nejakú horu, ktorú vidí pred sebou, to znamená, že tá hora už nebude tam? Keď niekto povie, že slnko neexistuje, ráno nevíde? Kto je bernou mincou toho, čo je blúd a čo je pravda? Viete, čo je krásne na Kristovi? Evanjeliu Jána, potom aj v zjavení Jána, ale teraz hovorím o Evanjeliu Jána, sa predstavil 7-krát, kým je. Ja som svetlo sveta. Ja som chlieb života, ktorý zostúpil z nebies. Ja som dverami oviec. Ja som cesta, pravda i život. Ja som skriesený život. Ja som ten pravý vinič a môj otec je vinár. Ale keď povedal, ja som cesta, pravda a život, nepovedal, že ja mám pravdu. Ja poznám nejakú kľukatú cestu, alebo rovnú. Nepovedal, že ja viem niečo o živote. Pán Ježiš, ten, ktorý povedal, že u nás príde, aby nás zobral domov. Ján 14.1.3. S tým veršom stávam a lieham spát. Ján 14.1.3. A každý, kto hovorí, že vydrženie je blúd, nech mu každý deň lezie do jeho mysle. Ján 14.1.3. Nech ho napomína, nech ho usmaží.
Lebo je lepšie, aby ho ten verš teraz usmažil, než aby sa potom smažil v súžení sveta. Aby mu to potom došlo, keď už bude pozdne. A Pán Ježiš, ten Pán nebies a zeme, povedal, ja som pravda. On nie je niekto, kto má pravdu. On je niekto, kto pravdou je. Jak ďaleko je ešte potom len to, čo hovorí o pravde, keď on sám je pravda? Ako môže niekto pochybovať o jeho slovách? Ako môže niekto prísť a dovoliť si povedať, že to, čo povedal Ježiš, je blúd? Ako môže toto niekto učiť v cirkvi a nebáť sa Boha? Ja som sa rozpáral znovu dnes a to mám každú chvíľu záväzok, že budem kľudný a tichý a pokorný a neviem aký. Ale keď vidím tých blúdárov, ktorí na pravdu, na Kristove slovo hovoria, že to je blúd, desím sa. A ten des ma priváza k tomu vzteku. A uvedomujem si, že zažívam to, čo Jeremiáš, keď videl tých falošných prorokov, tých blúdárov, ktorý vtedy v čase, keď prichádzal Nabuchodonozor na Jeruzalem, aby ho zrovnal zo zemou, hovorili, wow, bude pokoj, bude všetko v cajku. Tak Jeremiáš povedal, nie, lebo Božie slovo je ako kladivo, ktoré rozráža skalu. Ako chcete na to kladivo, ktoré rozráža skalu, povedať, že to je blúdne učenie? Ako môže niekto sa nebáť a nehanbiť pred Bohom nebies? Ján 14.1.3. Keby neexistovalo nič iné v celej Biblii, len tento jeden jediný verš, tak je to kladivo, ktoré rozráža každú skalu, ktorá proti nemu stojí. A ja som nesmierne pyšný a hrdý na to, že môžem veriť Kristovmu slovu. Že o ňom nefilozofujem, že ho nevykladám proti jeho zmyslu, proti pravde, že nestojí moje srdce. A tak nech sa hanbí každý kazateľ, každý učiteľ písma, ktorý káže proti pravde, ktorou je Kristus. Pretože nevchádza dverami, nevchádza dverami oviec. A Pán Ježiš povedal, ja som dvere oviec, moje slova, ktoré sú hovorím, sú dvere oviec. Pán vie, že my sa nepovyšujeme. My sa ale desíme nepravdy. Aký to má vplyv? Viete, aký to má vplyv na celú cirkev? Poviem vám to. Nemusíte mi veriť, ale čítajte písmo, skúmajte písma. Čo myslíte, koľko ľudí bolo na púšti, keď ich Boh z Egypta poslal do Kanánu? Písmo to vám hovorí. Bolo ich okolo 3,5 milióna. A možno to hovorím skromné číslo. Lebo hovoril, že len mužov, ktorí boli schopní vojny, bolo cez 2,5 milióna. Tak ešte tam boli ženy, deti, dievčatá. A chlapcov, ktorí neboli schopní vojny. Možno ich bolo, jak celé Slovensko, 5 miliónov. A teraz sa vás pýtam, a koľko došli z tej generácie, ktorá vyšla z Egypta? Koľko vošli do Kanánu? V našej terminológii, koľko boli vychvátení? Neuveriteľné. Dvaja. Kalef a Jozue. A prečo? Viete prečo? Lebo tých 12 vyzvedačov, ktorí išli preskúmať zem, keď sa vrátili, tak dvaja z nich, bol to Kalef a Jozua, hovorili, Boh má pravdu. Dal nám túto zem. Jeho slovo platí. A tých 10, viete, čo hovorilo? Zmalatnilo srdce celého Izraela. Lebo hovorili proti slovu Boha. Hovorili proti slovu Boha. A celý Izrael, ktorý im dal za pravdu proti slovu Boha, nevošiel do Kanánu. Tak je to vážne, čo robíme teraz. Tak je to vážne, že nás Boh postavil do služby, za ktorú vás nikto nepochválil. Nečakáme žiadnu chválu od ľudí. Nečakáme, viete čo, ak jedného dňa dôjde na slova, ktoré kážeme,
Žiadna chvála od Lodi nás už nebude zaujímať, lebo budeme v sláve nebies. A aby tam niekto prišiel a ma potrápkal, wow, si pravdu, to ma fakt nebude trápiť. Lebo to, kam nás Boh vyhlacuje, to, o čom hovoril Jan 14.1.3, Pán Ježiš premenil na drobné. Povedal to ešte detaľnejšie. Lebo keď čítame Jan 14.1.3, ešte celkom nevieme, kam pôjdeme, ale vieme, že pôjdeme do domu nebeského Otca. Že tam je mnoho príbytkov a že tam nám Pán Ježiš pripravuje miesto. Ale u Jana v 17. kapitole, keď Pán Ježiš v Getsemane sa modlil veľkňazskú modlitbu, tak toto, čo povedal u Jana 14.1.3, premenil v tej modlitbe na drobné. Učeníkom povedal, že im ide pripraviť miesto, ale Otcovi to miesto pripomenul. A povedal, Oče, ďakujem Ti za tých, ktorých si mi dal, ktorí uverili v moje meno. Pane, neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli. Prečo? Aby videli moju slávu, ktorú som mal u Teba prv, ako povstal svet. My ideme na miesto, ktoré bolo pred založením sveta. Prídem a poberiem si vás na miesto, ktoré bolo skôr, ako bol svet, kde mal Syn u Otca slávu prv, ako bol svet. Viete si predstaviť to privilegium, tú výsadu, že nás Boh pozval na miesto, kde mal Pán Ježiš u Otca takú slávu, že ešte ani svet nebol stvorený a táto sláva existovala u Otca a bola na Jeho Synovi. Kto nájde slova popísať tieto veci? Kto nájde slova, aby popísal niečo, čo na srdce nevstúpilo, na mysel nevstúpilo, do uši sa nedostalo? A niekto sa odváži povedať, že za to, za čo sa Pán Ježiš modlil v Getsemane, že to neexistuje. Že to nie je pravda. A teraz sa konečne dostávam k tomu veršu Rímanom. Rímským 8. kapitola 19.23. A na začiatku som povedal, že to prečítam, ako keby ani nie z písma, ale z nášho srdca. To ako keby Pavel vedel, o čom bude srdce vychvátené. Lebo túžobné vyzeranie stvorenca očakáva zjavenie Synov Božích. Lebo stvorenstvo je podriadené márnosti a nepodriadilo sa dobrovoľne, ale pre toho, ktorý ho podriadil v nádeji, že aj samo stvorenstvo bude oslobodené od služby porušenia v slobodu slávy detí Božích. Lebo vieme, že celé stvorenstvo spolu vzdychá a spolu bolesti ako v porode až doteraz. No nielen to, ale aj sami majú z prvotiny ducha, aj my sami vzdycháme v sebe, očakávajúc synovstvo, vykúpenie svojho tela. No nielen celé stvorenstvo, ale aj my sami vzdychame potom, aby sme zažili vychvátenie svojho tela. Ja vzdycham. Ja sa neviem potešiť, keď niekto vyhrá Wimbledon alebo Formule 1. Alebo niekto príde kopne od dobli a dá gola. Ja sa neviem ošaliť pri telke od radosti z toho. Ja sa neviem ničím potešiť na tejto planete. Len dobrotivosťou a láskavosťou ľudí. Keď si prejavujú nejaký dobrý skutok, to ma fakt poteší, pretože každý dobrý skutok pochádza od Boha. A keď vidíme, ako si ľudia prejavujú dobrotu a láskavosť, tak vieme, že je za tým Boh nebies. Ale inak moje srdce vzdychá, a vaše takisto. Pane, kedy prídeš? Áno, prídi, Pane Ježišu. Kedy príde ten deň, Pane, že zažijeme vykúpenie
premenu, vychvátenie svojho tela, do povetia tebe v ústredí, do oblak. Kedy zažijeme to, že v tých oblakoch uvidíme Petra, Pavla, Jana Husa, Komenského, svojich rodičov, priateľov, tí, ktorí verili v teba celým srdcom pred nami, ktorí nám hovorili o tebe. Ja sa napríklad teším aj na to, že tam uvidím nielen svojich rodičov, ale aj staručkých bratov a sestier, ktorí mi, keď som mal 22 rokov, tak ma v duchovnom svete viedli za ruku. Boli to napríklad manželia Lerio. A teším sa, že ich tam uvidím vo veku plus minus 25 rokov a spoznám ich. Lebo viete, čo bude zaujímavé na náš na vychvátených ľudí, ľuďoch, ktorí budú vzatí? Že keď uvidia Pána, tvárou tvár, to hovorí ja. Lebo dnes sme deťmi Božími, ale ešte sa neukázalo, čo bude. Ale keď sa ukáže, budeme jemu podobní. Takže nielen, že budeme jemu podobní, ale budeme aj všetko vedieť, hovorí na jednom mieste. Lebo budeme nielen ho vidieť, ale aj všetko vedieť. Ja sa napríklad teším na to, že budem hrať na klavír, hoci som sa nikdy neučil. Že budem vedieť hebrejský jazyk, ktorý by som sa im aj v živote nenaučil. Lebo som na jazyky akýta. Že budeme zrazu úplne všetko vedieť. Z toho dôvodu je kapacita nášho mozgu tak na úrovni 5-7%. A čo už je niekto veľmi perfektne múdry, tak to už je na hranici 7,5%. Ale zrazu v tom povetri, jak budeme mať to premenené telo, bude kapacita nášho mozgu úplne 100%. Budeme nesmrteľní. A ako som to minule hovoril, keby ste si veľmi želali vidieť svoje telo premenené, ako bude vyzerať v tom povetri, keby sme si to veľmi želali už teraz vidieť, tak toto videl ja. Videl Pána Ježiša v sláve, v oslavenom tele. A viete, čo to z ním urobilo? Padol na zem ako mŕtvy. Takže aby nás nikto neodnášal dnes z tejto miestnosti, tak nám to radšej Pán neukáže. A to sa stáva aj Izajašovi, nielen Janovi. Izajaš videl Serafínov. Ako mali Božie krídla, dvoma krídlami lietali, dvoma zakrývali svoje oči. A dvoma zakrývali svoje nohy. A viete prečo zakrývali svoje oči? Lebo sa dívali do slávy Božej. Nemohli to zniesť. To bola taká sláva, že sa nedalo do toho ani dívať. A keď to Izajáš videl, prvá myšlienka, ktorú povedal je, ja zomriem. To my máme také kresťané romantické predstavy, že keď je niekto blízko Pána, tak je haleluja. Samozrejme, že to bude haleluja, ale v tomto tele by nikto z nás neprežil túto slávu. A preto v povetri nás potrebuje Pán premeniť do tela, ktoré bude podobné telu Jeho slávy. To hovorí Pavel. Budeme premenení do podoby Jeho tela. A tá definícia je u Kološanom, 3. kapitole, kde je napísané o tom, keď sa zjaví Kristus náš život, vtedy sa aj my s ním zjavíme v Jeho sláve. A budeme úplne premenení do tejto slávy. Ako mám nevzdychať? Ako mám neočakávať toto všetko, keď to viem? Ale poviem vám pravdu, keby som to vôbec nevedel. A keby som do toho kopal celý život, že to nie je pravda. Ako by som sa mohol na to tešiť? S tými informáciami, ktoré majú ľudia, ktorí o tom nevedia, aký majú dôvod tešiť sa na nebo? Preto hovoria, tu ostaneme, nikam nepôjdeme. Lebo nemajú pánu o tom, čo hovorí Boh o nebi. Nemajú pánu o tom, čo Pán Ježiš povedal, kam nás vezme. Stále vidia Olivovú horu, Armagedon, ako Pán prichádza na Olivovú horu. A toto vám poviem pravdu, Armagedon a jeho príchod na Olivovú horu má jednu zvláštnosť.
A v tých detailoch sa skrýva veľké tajomstvo Božích práv. Viete, čo sa stane s olivovou horou, keď bude vychvatené? Nič. Bude stále, ako má byť. Ja som bol na olivovej hore. Mal som tú čest. A pozeral som na ňa a hovorím, wow, tu príde Pán. Ale písmo hovorí, že keď Pán na olivovú horu zostupí, tak tá olivová hora sa roztvorí na polovicu, na východnú a západnú časť. A ľudia budú utekať tou dolinou toho zemetrasenia, rozdelenia olivovej hory. Budú utekať tou dolinou, aby si zachránili život. Takže na to sa vám teším. Na Armagedon? Na rozdvorenie olivovej hory? Viete, aký je rozdiel, keď Pán príde na olivovú horu a keď príde pre cirkev? Keď príde na oblaky, to je dôvod, prečo tam príde cirkev. Ale keď príde na olivovú horu, dôvod, prečo príde na olivovú horu, je Izrael. To nie je cirkev. A keď Pán príde na oblaky, vtedy je o ľuďoch povedané, že dvaja budú na posteli, jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Ale keď príde na olivovú horu, viete, čo je napísané o ľuďoch? Že budú utekať dolinou tejto trhliny. Žiadny dvaja na posteli. Žiadny dvaja v líne. Ale ľudia nie sú študentami písma. Ale každý by hneď o nej rozprával. Každý dvakrát pozrel do písma už vie, ako to bude s Pánovým príchodom. Ja myslím, že môj čas vypršal. Už počujem za mnou haleluja. Takže dáme prestávku a potom pôjdeme k téme, ktorú som vôbec ani nezačal. Tak, po prestávke.